Dobrý deň, volám sa Marek Plavec a dnes by som vám rád predstavil skvelú príležitosť na bývanie. Nachádzame sa na sídlisku v Banskej Bystrici, kde vám ponúkame dvojizbový byt po rekonštrukcii. Táto lokalita je naozaj výnimočná. Vnútorný dvor, ktorý pripomína malý park s posedením a veľkým množstvom zelene, je skvelým miestom na oddych a určite bude mať pozitívny vplyv na váš život. Navyše máte výhodu toho, že to budete mať na krok do centra. Máte po ruke veľa služieb, ako napríklad raňajkáreň a kaviareň, privátny wellness, masáže, kaderníctva a veľa ďalšieho. Táto lokalita vám poskytne pokojné bývanie v blízkosti centra so všetkými výhodami, ktoré potrebujete. Byt sa nachádza v tehlovom dome a je orientovaný na dve svetové strany, čo zabezpečuje dostatok prirodzeného svetla a vzdušnosť. Disponuje rozlohou 55 m štvorcových, plus dve pivnice a spoločné priestory. Nachádza sa na zvýšenom prízemí, čo znamená pohodlný prístup. V byte tiež nájdete šatník alebo špajzu, kde si môžete uložiť svoje veci. Izbu s rozlohou viac ako 15 m štvorcových, ktorá umožňuje vytvoriť si vlastný priestor presne podľa svojich predstav. A okrem toho je obývacia izba spojená s kuchyňou, čo vytvára otvorený a priestranný koncept bývania. Zaujalo vás to? Detailné informácie o tomto bývaní nájdete na marekplavec.sk/sídlisko. Ak máte záujem o obliadku, tak volajte 0919 356 918. Vidíme sa na obliadke.